Ahojte! Určite ma viacerí z vás poznáte, ak nie, som Hiro, spoluzakladateľ a šéf-redaktor tohto portálu, ktorý len pred nedávnom oslavil svoje 4. narodeniny. Pardon, ja len čítam to, čo mi poslali, pretože toto video mal nahrávať sám Hiro a nejak záhadne sa mu niečo pokazilo, asi kamera, ale to nevadí, ešte pár takýchto chybičiek a budem mať Ford Fiesta. Poďme ale ďalej. Ide o súťaž. Tentokrát v tejto súťaži zadáme úlohu prostredníctvom tohto videa. Ako vidíte sami, natočiť sa na webku môže taký škaredý človek ako ja, to znamená, že vy s tým problém určite mať nebudete, pretože ste krásni, tak smelo do toho. Poďme však k samotnej súťaži. V samotnej súťaži môžete vyhrať naozaj nádherné ceny, ktoré do súťaže poskytla spoločnosť Sony. Ide o exkluzívnu limitovanú press kolekciu, ja som nejaký speaker, press kolekciu, ktorej bolo na celom svete vyrobených len pár tisíc kusov. Taktiež môžete vyhrať krásnu postavičku Joela a Ellie. Nebudú chýbať ani dve mikiny a soundtrack, ktorý je, hádam, asi najoriginálnejším soundtrackom, aký som doteraz videl. Skôr počul, ale nevadí to, ja mu potom poviem. Vaše úlohy sú veľmi jednoduché. Byť zaregistrovaný na našom portáli Gameside.sk, bez toho sa do súťaže zapojiť neviete, ale myslím, že mnohí z vás už s tým problém mať nebudú. Nahrať motivačné video, prečo práve vy by ste mali vyhrať jednu z týchto úžasných cien. Možno si poviete, že je to náročná úloha, avšak nič nie je jednoduchšie, ako sadnúť si pred webkameru, zapnúť nahrávanie a povedať pár slov, prečo práve vy. Ako príklad, chcel by som vyhrať a mal by som vyhrať, pretože som neuveriteľne krásny, ďakujem Zdeno. Veľmi by som chcel vyhrať a mal vyhrať, lebo som veľkým fanúšikom PlayStation a toto je šanca, ako získať skvelé ceny pre moju obľúbenú konzolu. Video nahráte na svoj YouTube a do súťažného formuláru zadáte link na to konkrétne video. Zobrazí sa medzi videami v samostatnom článku. Hodnotiacimi tentokrát nebudeme my, ale samotní fanúšikovia, ktorí olajkujú video, ktoré sa im najviac páči. Svoj hlas budú môcť dať iba raz. Čím zaujímavejšie video, tým väčšia šanca na úspech, samozrejme. V prípade rovnosti lajkov pri videu rozhoduje väčší počet expov. Mohol si to aj jednoduchšie napísať daného používateľa. Súťaž bude zastavená tak ako doteraz. Pri stopke na križovatke alebo v posledný deň mesiaci, tentokrát 31.7.2013 o 20. hodine a víťazi budú vyhlásení v nasledujúcich hodinách potom. Na záver poviem len jedno. Nie je ľahké a ani pre mňa, to je tiež Hero text, sadnúť si pred kameru a natočiť sa, nakoľko netrpím dostatočnou dávkou exhibicionizmu, odkiaľ vyťahol toto slovo. Avšak to nič nemení na tom, že šťastie treba pokúšať a áno, aj podobným spôsobom, hlavne ak chcete vyhrať podobné atraktívne ceny. Veľa šťastia všetkým a už teraz sa tešíme na krásne videá vaše, ktoré nám pošlete. Som Encrypt. Prečo Ford Fiesta? No pretože je to